Skupina Fragile mala dnes u nás v ranných novinách premiéru nového videoklipu. Člen kapely, spevák Martin Madej nám o tom prezradil viac. Je to skladba Señorita, je to skladba, ktorá dýcha letom, na ktoré sa už všetci tešíme. Uvidíme, či pôjdeme na dovolenku niekam aj k moru, alebo nie. Každopádne Señorita si myslím, že toto všetko v sebe má, takže snáď ich potešíme. Veľká výzva tentokrát pre Martina bola úplne na začiatku pesničky. Sú tam také tóniky, ktoré sa celkom ťažko ladia, ktoré tam Braňo nakomponoval a naaranžoval. Čiže ja som si aspoň v tejto korona kríze, kedy nemáme koncerty, trošku prevetral svoje uši a hlasivky, čiže aj ja som sa potešil. Nová skúsenosť pre každého v kapele je nahrať sa na telefón, ale miestnosť, kde sa Martin natočil, bola nezvyčajná. Našiel som šatník u mojich svokrovcov, ktorý je naozaj plný rozmanitých vecí, aj hračky svojho syna. A keďže je tam toľko šiat, tak tie majú celkom dobré aj akustické vlastnosti, že tlmia niektoré ozveny, čiže aj v tomto to bolo celkom výhodné. A priznal, že nenávidí natáčanie sa na kameru. Od detstva, keď som ešte spolupracoval s Petrom Naďom na detských hitoch, tak som sa na seba nedokázal dívať, lebo som si vždycky povedal, ježiš, toto môže byť lepšie. Aj moja mama má zo mňa veľké nervy, lebo na každej fotke musím spraviť nejakú grimasu alebo opičku, lebo tým prekrývam nejaké svoje nechutenstvo z nejakého fotenia alebo natáčania. Skrátka to ja úplne moc to nezvládam. No. A jemu v tomto období chýba Fragile. Človek to až tak zistí, keď naozaj je dlho bez tých koncertov, že už by rád stál na tom pódiu, videl, že tým, čo robí, môže potešiť tých ľudí. Ale stále sú v kontakte. Píšeme si, posielame si rôzne zážitky, skoro každý večer si pripijeme aspoň pohárom vínka alebo nejakým pivečkom, aby sme nejak nestrácali prehľad. Samozrejme máme aj takú svoju pracovnú skupinu, kde potom riešime aj tieto videá práve pre vás. Braňo ako šéf má obrovskú zodpovednosť držať skupinu pokope, aby každý koncert a vystúpenie boli jedinečné, zábavné a vtipné. Výrazne dobre zvláda ťahať toľko osobností. Každý jeden z nás v tej kapele je osobnosť úplne iná, každý má iný humor. Občas sa vzniknú situácie, kedy sa my na seba pozeráme, že preboha, čo to z toho druhého vypadlo, ale podstatné je, že ľuďom sa to veľmi páči. A Martin všetkým fanúšikom Fragile odkazuje, že nebojte sa, všetko dobre dopadne, všetko prejde a našu krehkú kapelu, ktorá vás má veľmi rada, čo skoro uvidíte a veľmi sa na vás teším. Pre televíziu Joj, Tomáš.